Ahojte investori, moje meno je Martin, mám 24 rokov a vítam vás u ďalšieho investičného týždňa. V dnešnom videu sa pozrieme na pár zaujímavých informácií a výsledkov, ktoré sa tento týždeň udiali. Medzi tie zaujímavé správy patria nejaké Trumpové tarify, ktoré majú ďalšie pokračovanie, je tam spolupráca Google so Salesforceom, zároveň Salesforce vyzval alebo zobral na súd Microsoft, ďalej Čína zablokovala akvizíciu spoločnosti Meta a ďalej sa pozrieme na tie výsledky a pár ďalších vecí. Bez nejakého ďalšieho čakania a rozprávania by som sa posunul už k prvej téme. A tou prvou témou sú vlastne tarify Donalda Trumpa pre Európsku úniu. Všetci vieme, že minulý rok sme zažili povedzme, že turbulencie na trhoch, najmä kvôli Trumpovým tarifám, kedy ich úplne od oka strieľal od nejakých 20 až po 40%. Potom prišlo nejaké obdobie, kedy sa to prestalo riešiť a vlastne súd v Amerike uznal, že tieto praktiky a toto uvaľovanie cieľ nie je úplne správne a Trump to robiť nesmie. Po tom celom prišlo vlastne vyhodnotenie, že tie peniaze, ktoré boli odobraté tým spoločnostiam kvôli exportu a clám budú musieť byť vrátené, čo je vlastne téma tohto leta, plus minus a nejaká tá žiadosť by mala trvať nejakých 60 až 90 dní. Od toho povedzme, že požiadania cez ten celý proces, kým sa všetko overí, až po to, kým tá spoločnosť dostane tie peniaze naspäť. Každopádne Trump vlastne povedal, že bude tieto tarify zdviať z 15% na 25% kvôli tomu, že Európska únia nedodržuje nejakú dohodu, nejakú obchodnú dohodu, ktorú oni si stanovili. Každopádne zamýšľal som sa nad tým a nechápem, že prečo to vlastne Donald Trump spravil, keď vie, že je to vlastne nelegálne a súd mu to zakázal, aj napriek tomu sa rozhodol vlastne k tým 15% prijať ďalších 10 a spraviť tie tarify vlastne vyššie a väčšie na dovoz aut alebo teda celkovo vozidiel do Ameriky a toto clo sa bude týkať iba dovozu, nie aut alebo teda trakov alebo aut, ktoré sú vyrobené už priamo v Amerike. Som veľmi zaujímavý na pondelkovú reakciu, ako sa kto k tomu vyjadrí a vlastne na reakciu spoločnosti, či už je to Porsche, Stellantis, Volkswagen, BMW, Mercedes a tak ďalej. Každopádne mne osobne to nepríde úplne morálne a nejako sa s tým nedokážem stotožniť už keď mu to raz bolo zakázané, aby znova túto povedzme, že nejakú donúcovaciu metódu vytiahol opäť na ďalšie krajiny a teraz konkrétne na Európsku úniu. Na jednu stranu rozumiem, že keď je nejaká dohoda, tak dohoda je na to, aby sme ju plnili a dodržiavali, ale na druhú stranu chápem zase aj to, že Európska únia nechce skákať ako Trump píska. Čiže som zvedavý na nejaké ďalšie vyostrenie tejto situácie, budem to sledovať a myslím, že budúci týždeň sa k tomu opäť vrátime a zase niečo k tomu povieme a predpokladám, že to už bude aj vyriešené. Teda vyriešené myslím tým, že či tie tarify naozaj budú 25% alebo sa to nejako opäť uklepe a Trump zase stiahne chvost a skončí to tam, kde to začalo, teda na tých 15%. Každopádne presunul by som sa do Xstation, čo je vlastne aplikácia od XTBčka a keď sa pozrieme na naše trhy, tak vlastne nám rástli od pondelka, respektíve tento týždeň. Keď sa na to pozrieme cez tú Infoline, tak sa môžeme pozrieť, že trh spravil nejaké 1%, o 5% za týždeň. Tie trhy posledné mesiace naozaj krásne rastú a vlastne vidíme aj tú recovery od tohto spodku. Z toho, čo som čítal, tak vraj ide o lepšiu recovery ako počas pandemického obdobia, 13% za naozaj krátku dobu, za nejaký ten mesiac. Čiže trhy nám rastú a ani sa nie je čomu čudovať, ale k tomu prejdeme ďalej, pretože tie výsledky, ktoré reportovali spoločnosti Microsoft, Meta, Amazon a Google, boli geniálne a myslím, že to je ďalší katalizátor rastu pre trhy a povedzme, že nejaký katalizátor rastu optimizmu pre investorov, pretože naozaj tie čísla boli geniálne a myslím si, že investorov to dostane do nejakého štádia FOMO, ktoré ich vlastne prinúti kúpovať aj to, čo nechcú kúpovať len preto, že všetko rastie. Ale to je zase opäť iba nejaká moja špekulácia. Každopádne presunieme sa ďalej a máme tu Google Cloud a Salesforce vlastne vstúpili do partnershipu, vlastne do nejakej spolupráce. O čo ide? Viac menej účelom tejto spolupráce je to, aby zamestnanec, ktorý vlastne pracuje v kancelárii, nemusel preklikávať non-stop medzi dvoma aplikáciami a vybrať si dáta odtiaľ, prehadzovať tam a vlastne všetko manuálne robiť. Tak vlastne táto spolupráca je
povedzme stanovená na to, aby vlastne ten zamestnanec alebo teda ten pracovník nebol ten, čo pracuje manuálne s dátami, ale on bude ten, čo nastaví agenta, aby mu s tými dátami pracoval. Čiže ide o nejakú lepšiu prístupnosť a zároveň mi to ukazuje aj to, že Google sa zaujíma povedzme teda o tých agentov, ako sa už veľa o tom hovorí, aj Meta má o nich záujem a tí agenti vyzerajú naozaj ako nejaká taká hudba budúcnosti a naozaj to vyzerá ako také horké zbožie pre tie veľké spoločnosti. Každopádne túto spoluprácu vnímam trošku lepšie pre Salesforce a to z toho dôvodu, že keď si to zoberieme, tak vlastne Google má veľa ďalších dát, ktoré Salesforce nemá, čo znamená, že vlastne tí agenti budú mať lepší kontext. Keď sa na to pozrieme ďalej, tak Google má vlastne ďalšie spolupráce integrovaný vo veľkých spoločnostiach, kde Salesforce zatiaľ nie je, alebo teda ani nemá sa tam nejakú šancu dostať, keďže sa zameriame na nejaké tie mid-capy a small-capy. A ďalšia a posledná vec a tá najdôležitejšia, Salesforce sa vlastne dostane teraz k engineu Gemini, čo je vlastne asi najlepšia umelá inteligencia dostupná na trhu, teda pokiaľ si odmyslíme ten Anthropic a Claude, ktorý dokáže kódovať a tak ďalej. Čiže pre Salesforce je to naozaj veľmi dobrá správa, strategická spolupráca a myslím si, že má aj zmysel a to najmä z tých dôvodov, ktoré som menoval a mne sa najviac páči vlastne tá umelá inteligencia, že Salesforce bude využívať práve Gemini Enterprise, aby tí agenti dokázali pracovať povedzme, že konzistentnejšie a robili lepšie rozhodnutia. Zároveň už keď sme pri týchto agentoch, tak by som sa chcel vyjadriť vlastne aj k tomu, alebo teda som sa zamýšľal nad tým, že veľa investorov odpisovalo vlastne SAS spoločnosti kvôli tomu, že stratia nejaké tie licencie. Na jednu stranu tomu strachu rozumiem, pretože človek si povie, že stratia licencie, stratia nejaké to opakujúce sa revenue a vlastne tá spoločnosť prestane zarábať alebo teda stratí nejaký ten podiel. No na druhú stranu, keď som si nad tým vlastne trochu sedel a spisoval som si nejaké pre a proti, tak v konečnom dôsledku tí agenti a tá AI môže byť pre tie spoločnosti aj celkom lepšia, čo sa týka nejakého toho zárobku a nejakej tej monetizácie. Vysvetlím. Povedzme, že nejaká tá licencia na jedno seat, akože na jednoho zamestnanca stojí $2000. Čísla si vymýšľam sám, aby sme to mali nejaké pochopiteľnejšie. Povedzme $2000 mesačne firma zaplatí a ten zamestnanec môže pracovať koľko chce. Ale teraz vlastne tí agenti prídu vlastne s tokenami, teda prichádza nejaká tokenizácia a vlastne tí agenti sú platení, teda tá spoločnosť, ktorá ich používa, musí platiť za token a teda za vykonanú nejakú tú úlohu. No a v tomto to mne osobne príde zaujímavé, že čisto teoreticky sa môže stať, že nejaký zamestnanec vykonáva nejakú rutinnú prácu, kde vlastne tie tokeny sa budú míňať a teda ten agent možno bude stať tú firmu $2000, ale nie za mesiac, ale za 2 týždne. Teda za ten jeden mesiac tá firma bude musieť napríklad Salesforce zaplatiť 4000 a nie 2000, ako tomu bolo pri licencii. Samozrejme, toto sú nejaké moje odhady, nejaké tie presné čiastky za tie tokeny ešte nie sú nejak zverejnené a samého ma to zaujíma, že či sa aspoň nejako triafam, to je nejaká moja téza. A teda ide mi skôr o to, že keby aj Salesforce stratil polovicu vlastne tých licencií za to miesto, že vlastne tí ľudia prídu o tú prácu alebo aj ich nejako nahradí, tak ak by tie tokeny boli naozaj tak výhodné a dokázal by Salesforce na tom o 100%, teda raz toľko mesačne zarobiť, teda keby stratil aj polovicu tých licencií, tak vlastne stále by bol na tom istom. A myslím si, že toto je nejaká reálna téza, pretože práve tých agentov sa začínajú chytať veľké spoločnosti ako je Meta, ako je Google, teraz začal s tým aj Amazon a mne osobne to príde celkom zaujímavé, že už aj veľké spoločnosti o to javia záujem a začínajú hľadať nejaké tie možnosti tej spolupráce a možnosti toho, ako sa dostať do toho enterprise, povedzme, že softvéru alebo teda enterprise biznisu aj vďaka tým agentom a využívať ich tam. Čiže tí agenti možno budú naozaj geniálne riešenie a myslím si, alebo teda je to len nejaká taká moja úvaha, že toto by mohlo nejakým spôsobom nakopnúť práve aj ten Salesforce, že tie licencie boli vždy super, lebo sme vedeli zhruba, koľko vlastne tá spoločnosť zarobí. Lenže teraz, keď budú tie tokeny, je dosť možné, že vlastne tie spoločnosti budú zarábať ešte viacej, aj keď budú mať menej zákazníkov a to práve kvôli tomu, že tí agenti budú vykonávať každý deň povedzme konštantne veľa úloh, ktoré budú stáť určité peniaze a možno to bude v konečnom dôsledku viac ako tá licencia. Takže v tomto vidím Salesforce ako celkom dobre pozicionovanú firmu, pretože už tých agentov majú, tí agenti sa používajú a aj tie tokeny im krásne rastú.
Každopádne už keď sme u toho CRM-ka, tak by som sa vlastne od Salesforceu nepohol ďalej a Salesforce vlastne zoberie povedzme, že na súd Microsoft kvôli vlastne AI workflow. O čo tam ide? Ide o to, že Salesforce vlastne obviňuje Microsoft z toho, že oni majú svoj balík Office 360. Ide tam o to, že tam sú vlastne všetky tie nástroje, ktoré všetci poznáme, ktoré používame a k tomu zadarmo dávajú Microsoft Teams, čo je vlastne taký komunikačný kanál. No a Salesforce ide práve o to, že oni dávajú ten Teams zadarmo k tomu predplatnému, k tomu balíku a vlastne to ničí nejakú konkurenciaschopnosť iných spoločností. Aby som to uvedol do kontextu, tak vlastne Salesforce beží na Slacku, čo je vlastne ich komunikačný kanál a do toho vlastne dávajú agentov cez Agentforce 360. A oni potrebujú práve, aby spoločnosti využívali Slack a nie Teams. Tým, že Slack stojí peniaze a Teams je zadarmo, tak vlastne spoločnosti používajú ten Teams viacej a toto je to, na čo vlastne ten Salesforce naráža týmto súdom. Na jednu stranu mi to príde ako deti na pieskovisku, že vlastne neviem ťa poraziť tak si to vydúbkam cez súd, čo mu rozumiem, že nie je úplne nejakým spôsobom povedzme, že sympatické a človek si povie, že je to také, že čo robia, prečo, ale na druhú stranu tomu rozumiem a ťažko sa proti tomu bojuje, keď môj produkt stojí 20 eur alebo teda $20 mesačne a niekto iný robí povedzme to isté, aj keď Slack a Teams nie je to isté, ale dáva to zadarmo k nejakej službe. Čiže chápem ten point vlastne kam Salesforce smeruje, ale neviem, či s tým budú úplne úspešní. Keby sa im to podarilo, tak vlastne sa dostanú do nejakého toho centra a budú nejakým takým povedzme hubom vlastne v tej AI revolúcii. A vlastne to je tá ich pointa, aby oni vlastne boli tou centrálnou appkou, kde sa vlastne to AI zohráva. A vlastne chápem to, že Salesforce by chcel byť tým centrom, pretože keď si to zoberieme, tak vlastne ten, kto vlastní komunikačný kanál, cez ktorý sa komunikuje, tak vlastne drží workflow. Ten, kto drží workflow, vlastní dáta, ten, kto vlastní tie dáta, tak diktuje tempo v AI. Takže chápem, že Salesforce by tam chcel ísť do tejto pozície a chápem, že jednoducho proti produktu, ktorý je OK, všetci poznáme Teams a je zadarmo, sa ťažko bojuje, aj keď máš lepší produkt a jednoducho niečo stojí. No vlastne chápem, že Salesforce sa nejakým spôsobom snaží, pretože tiež si nechce nechávať povedzme, že ukrajovať z nejakého toho svojho koláča a prísť o ten potenciál a potenciálny rast. A dokonca si dovolím tvrdiť aj to, že Salesforce v tom nebude úplne povedzme svojím spôsobom sám, pretože Salesforce túto správu zverejnil v útorok 28. apríla a vlastne v pondelok oznámili spoluprácu s Googlom. A opäť je to len nejaké moje domýšľanie, ale nechcem povedať, že Google nejakým spôsobom do toho zasiahol, ale myslím si, že aj Google v tom nejaké slovo bude mať, že Salesforce podal tú žalobu. Nehovorím, že to nie je dlho plánované, ale myslím si, že aj Google tam nejakú rolu zohráva. Každopádne, keď sa teraz posunieme ďalej, tak tu máme zaujímavú situáciu, ktorá sa udiala vlastne v pondelok a to je to, že Čína zablokovala 2 miliardovú akvizíciu Mety spoločnosti Manus. Vlastne o čo ide? Meta chcela túto spoločnosť vlastne odkúpiť a vlastniť, pretože chcú vlastne byť v tom súboji s tým Microsoftom, s tým Googlom, vlastne čo sa týka presne tých AI agentov. Meta nechce zaostávať v tejto technológii a tiež by chceli udávať nejaké tempo a vlastne nejaký ten market share. A problém je práve v tom, že Čína túto transakciu povedzme, že zablokovala, alebo teda celú tú akvizíciu. No a vlastne vyjadrili sa k tomu tak, že ide o nejaký povedzme, že protiúder voči Trumpovi, pretože Trump všetci vieme, že zakázal vývoz tej najmodernejšej technológie, čo sa týka AI, teda môžeme povedať, že tých Nvidia čipov do Číny, aby oni nemohli vlastne tú technológiu využívať a nejakým spôsobom technologicky predbehnúť Ameriku. A vlastne Čína povedala, že keď oni im zakazujú nejakým spôsobom tie najnovšie technológie dovážať, tak Čína bude blokovať takéto povedzme, že cezhraničné a zahraničné akvizície a že jednoducho to nepovolia. Čiže to je taká celkom zaujímavá politika a vidíme, že politika celkom zasahuje aj do akciových trhov a nielen do našich životov. Každopádne myslím si, že Meta asi
Nechcem povedať, že o nič neprišla, určite tá spoločnosť bola zaujímavá, keď Meta o ňu mala záujem. Každopádne si dovolím tvrdiť, že takéto spoločnosti sú aj u nás v Európe, prípadne Meta dokáže nájsť aj iného partnera, napríklad ako Google našiel Salesforce, tak Meta sa možno pripojí tiež tomu Salesforceu kvôli agentom, prípadne môže nájsť aj nejaký iný startup v Amerike, či už ako som povedal v Európe. No a teraz by som sa rád presunul na výsledky, ale ešte predtým, ako sa presuniem k výsledkom, pretože ja ich zoberiem naozaj iba okrajovo a nebudeme sa im nejako extrémne venovať, tak by som vám len chcel povedať, že analytici z XTB vlastne spracúvajú každý kvartál vlastne tie najdôležitejšie výsledky a vlastne výsledky tých najznámejších spoločností, teda ide o Apple, ako môžeme vidieť, Microsoft, Amazon, Meta, Google, vidíme tu SoFi, vidíme tu Coca-Colu a mnoho ďalších iných, napríklad je to CSG, Intel, ServiceNow. Takže ak by si chcel, alebo by ste chceli mať vlastne prístup k nejakým zaujímavým informáciám, či už z callov alebo z priamých výsledkov a nechcelo sa vám to študovať hodiny, tak v priebehu nejakých 8 až 10 minút môžete dostať všetky tie dôležité informácie, ktoré pre vás vlastne spracovali analytici z XTB. A týmto vlastne by som chcel aj XTBčku poďakovať za spoluprácu. No a vlastne v rámci nejakej diverzifikácie, keby si chcel založiť nového brokera, alebo by si chcel úplne začať s investovaním, pretože ešte máš skúsenosť a ešte si toho svojho brokera nenašiel, alebo teda si ešte nevybral, tak dole v popise videa ti nechám link aj s mojím promokódom MSI, cez ktorý sa vlastne môžeš zaregistrovať a založiť si svoj účet u XTBčka. No a posúme sa ďalej k tým výsledkom a začal by som hneď Amazonom, ktorý dal geniálne čísla, naozaj krásne. Sám som si pozeral aj prezentácie a Amazon naozaj doručil úžasné čísla. Povedal by som, že až geniálne. Čiže to bol môj chybný odpredaj, ja som spravil chybu. Určite by som Amazon raz ešte chcel kúpiť, ale ako som hovoril tiež niekde nižšie, možno 190, maximálne $200, ale radšej niekde v pásme $190-180. Každopádne aj po takýchto pekných číslach sa Amazon nejakým spôsobom nedokázal zaradiť a tie akcie hneď po zverejnení vlastne klesali o nejakých 5%, potom rástli o 2%, celú noc tam nejako skákalo z plusu do minusu, nakoniec počas otvorenia to bolo niekde okolo nuly, prípadne v mínuse, ale do konca toho týždňa vlastne ešte Amazon začal rásť a dostal sa na nejaké nové úrovne. Posunul by som sa teraz ďalej k Mete, ku ktorej už keď sme sa dostali, tak vlastne vám rovno poviem, že Metu som aj nakupoval, keď sa pozrieme, tak vlastne tu to bolo vo štvrtok po otvorení trhu som vlastne kúpal 15.41, to je takmer hneď po otvorení trhu dve akcie spoločnosti Meta, pretože tie čísla, ako môžeme vidieť, boli naozaj geniálne, boli krásne. Jediný problém u Mety bol zdvihnutý capex, ktorý investorom asi vadil a asi im to prekáža, čo rozumiem, pretože naozaj investujú sa do tej AI obrovské miliardy a tiež je občas otázka vo vzduchu, že aká bude tá návratnosť v priebehu x rokov. Každopádne Meta mala ešte jeden problém a to vlastne bol pokles denných užívateľov a tam to vlastne komentovali tým, že to spôsobila aj vojna v tom Iráne, ktorá sa vlastne odohráva, že ľudia nejak stratili povedzme, že prístup k internetu alebo celkovo asi tiež by som nechodil na Facebook, keby je v mojom meste vojna, čiže vlastne toto ovplyvnilo a myslím si, že to je nejaký povedzme, že legit fakt a že naozaj to tým mohlo byť, čiže tomuto sa dá nejakým spôsobom veriť. A predpokladám, že Meta sa bude sústrediť na to opäť, aby navýšila vlastne tých priemerných užívateľov na platforme priebehu dňa. Ďalej tu máme Microsoft, ktorý doručil také obyčajné výsledky. Jednoducho u Microsoftu už je to taký povedzme svojím spôsobom zvyk, že beatnú tie očakávania, síce to nie je ako bol, ja neviem, Google o 90% a Meta o 50%, alebo ten Amazon o 70%, každopádne Microsoft doručil také svoje klasické nudné výsledky, ktoré sú zároveň ale dobré. Každopádne Microsoft po týchto výsledkoch oslabovalo nejakých 5% sa mi zdá a začína mať pocit, že Microsoft začína byť taká menej obľúbená spoločnosť investormi, aj keď neviem, či je k tomu úplne dôvod. Stále je to Microsoft, sám nie som nejaký bullish na Microsoft, tiež som ho vlastne mohol kúpať pri $370, ale povedal som, že kúpovať ho nebudem, pretože tá spoločnosť už mi do budúcna nepríde nejakým spôsobom zaujímavá. Každopádne áno, ten rast tam bude celkom pekný, tá spoločnosť rastie naďalej, vidíme, že darí sa im vlastne porážať očakávania, ale
Nie je to spoločnosť, ktorú by som nakupovať chcel a neočakávam od nej nejaké bláznivé zhodnotenie, povedzme 100% v priebehu 2-3 rokov. Každopádne Microsoft bude určite taký kľudný compounder v portfóliu, ktorý bude rásť povedzme o nejakých 15 až 18% každoročne a jednoducho postačí nakúpiť na dobrej cene a iba držať. Posunieme sa ďalej ku Google, ktorý priniesol geniálne čísla. To boli naozaj nádherné čísla a aj ten rast toho Google Cloudu tam bol okolo 63%, čo je naozaj geniálne. A vidíme to vlastne na EPS-ku beat o takmer 100%, na revenue beat a Google pre mňa osobne je takým svojím spôsobom zaujímavá firma v tom, že pred zhruba rokom, keď som aj ja Google nakupoval, tak vlastne Google bol odpisovaný všetkými investormi presne v týchto bodoch a hovorilo sa vlastne o tom, že Google je mŕtvý, AI ho zničí, spoločnosť vlastne už nikdy nejakým spôsobom nebude rásť a vlastne keď sa pozrieme od nejakého toho dna, tak vlastne spoločnosť Google si pripísala nejakých 168% a z mŕtvej spoločnosti, ktorú mala AI nahradiť, sa stala spoločnosť, ktorá vlastne teraz svojím spôsobom diktuje tempo a je jedna z najlepších AI spoločností na svete. Takže aj takéto príbehy sa na trhu odohrávajú a som veľmi rád, že Google som na tých cenách okolo 150, 6, 140 a tak ďalej nakupoval a pridal do svojho portfólia. Samozrejme teraz s odstupom času si poviem, že keby som to vtedy vedel, ako to dneska je, že ako to dopadne, tak by som dal all in Google a neriešil by som. Každopádne 127, 128% za čo je to rok aj niečo, rok aj pár mesiacov spokojnosť a som veľmi rád, že som Google nakupoval. Môžeme sa posunúť ďalej a tu je Caterpillar, ktorý som spomínal, že je taký betón a že som ho nechcel v portfóliu, ale môžeme vidieť, že tie výsledky boli naozaj pekné, tiež som si ich iba tak jedným okom preletel a Caterpillar je taktiež jedna z tých spoločností, povedzme, že nechcem povedať, že compouderov, ale určitým spôsobom áno, a tá spoločnosť v posledných rokoch rastla naozaj krásne a spravila priemerne nejakých 20-25% každý rok, čo je naozaj úžasné. Samozrejme berem priemer za nejaké roky, tuším 2019 až 2026, taký príspevok som čítal, že nejaký ten priemerný nárast tej spoločnosti bol 25%, samozrejme rok 2019 mohol byť 18%, tento rok to bolo 60% a nejako sa to vypriemerovalo za tie roky. Posúme sa ďalej a je tu Atlassian. Veľa z vás si určite povie, že prečo by som o tej firme hovoril. Pre mňa je to zaujímavá ukážka toho, že aj SAS spoločnosť nemusí byť mŕtva. Sami vlastne komentovali na kole tie výsledky a celkovo tu AI, že je to tá najlepšia vec, čo sa tej spoločnosti mohla stať. A tu je ukážka toho, že tá AI nemusí byť nutne zlá pre spoločnosť. Vidíme, že vlastne majú byť na EPS-ku 31%, na revenue o 5% a vlastne to taký, povedzme, že prvý vietor do plachy tým SAS spoločnostiam a naozaj je to ukážka toho, že nie každá tá spoločnosť musí trpeť a nie každá tá spoločnosť musí zomrieť. Myslím si, že sa to naozaj začne možno v druhom pol roku tohto roka, prípadne budúci rok niekde na začiatku deliť na spoločnosti, že táto spoločnosť asi bude mať problém kvôli AI a pre túto danú spoločnosť je to naozaj obrovská generačná príležitosť, ktorá jej pomôže, povedzme, že znova naštartovať revenue. Preto napríklad investujem do Salesforce, pretože ja osobne si myslím, že Salesforce je víťazom vlastne AI, povedzme, SaaSpocalypse. Čiže to by bol Atlassian a teraz by som sa vlastne posunul ďalej a ešte nám tam reportoval Apple, ktorý doručil taktiež niečo podobné ako Microsoft, proste také appleacké nudné výsledky, ktoré boli OK. Akcie reagovali rastom o nejakých 5% v priebehu dňa a Apple vyzerá, že asi si udrží nejaký ten svoj štandard a nebude to opäť asi Google, čo spraví 120% za rok, alebo je to taký klasický Apple štandard a vyzerá z toho, čo som čítal, že ten iPhone 17 im pomerne pomáha. Taktiež vlastne o tom robili video aj na XTBčku. Každopádne rád by som ešte pripomenul, že som posledné povedzme, že týždne alebo dní začal byť trošku viac aktívny aj na X-ku a založil som si tam profil. Čiže ak ťa zaujímajú nejaké moje pohľady, ktoré nedávam povedzme, že všade alebo na Discord, nepoviem to vo videu, ale v priebehu týždňa mi niečo napadne alebo by som niečo chcel povedať, tak vlastne to napíšem sem a teda ak by ťa to zaujímalo, tak mi môžeš hodiť follow. A ešte pred koncom videa by som sa rád pozrel vlastne na earnings. No a teda keď sa pozrieme na tie výsledky, tak vlastne v pondelok pred otvorením tam začína Berkshire, máme tam potom po zatvorení tam Palantir, bude tam Duolingo, ktoré určite veľa ľudí zaujíma, taktiež je tam aj Grab,
To by bolo na pondelok všetko. Útorok tam je Shopify, PayPal, teda Painpal som chcel povedať. Ďalej tam je Pfizer a Pfizer, to sú tiež akože zaujímavé spoločnosti, viem, že veľa ľudí do nich investuje, ale pre mňa to až tak zaujímavé nie je. Každopádne po uzavretí je tam AMDčko, to bude veľmi sledované. Supermicro, tam som vlastne sám zvedavý, čo chcú povedať, pretože tá spoločnosť si zažila toľko problémov v poslednom pol roku, že sa ešte čudujem, že je obchodovaná na burze. Ďalej tam máme Navitas, náš obľúbený, to je tiež akcia zo Discordu, ktorú sme už párkrát otočili po 100%. Pred otvorením v stredu tam máme Walt Disney, Novo Nordisk, taktiež veľmi sledovaná spoločnosť a veľa investorov v nej má vlastne peniaze. Mňa bude zaujímať Uber a verím, že už konečne tie čísla budú tak dobré, vlastne oni vždy boli dobré, že nejako opadne ten blbý narratív toho, že Tesla porazí Uber, pretože mne osobne to príde už vlastne tak, že opakovaná lož sa stala pravdou. Keď sa pozrieme na tú Teslu, tak tá padá v čom môže, tam tá spoločnosť nejde žiadnym smerom dobre, nič sa im nedarí. Teraz sa začínajú chytať robotov a hovoriť iba o robotoch a dúfajú, že to niečo spraví vlastne s investormi a aby Uber trpel na Teslu, mne osobne to príde trošku smiešné. Máme tam ďalej CVS-ko, tiež si možno pozrieť ten report. No a po uzavretí tam je vlastne ARM, Applavin, Snap a Beyond Meat. Pokiaľ ste na trhu viac ako rok, možno rok a pol, tak asi viete, čo je Beyond Meat, to je vlastne spoločnosť, ktorá spravila asi 600 alebo 700% priebehu jedného dňa a potom vlastne investori nakúpili a potom vyklesala opäť na $2, či koľko dneska stojí. Vo štvrtok pred otvorením tam Blackstone, Celsius, Datadog ma bude zaujímať, pretože je ďalšia SAS spoločnosť a som zvedavý vlastne, že ako sa im darí a čo to ďalej povie aj o Salesforce, ktorý bude reportovať výsledky od zhruba 20 dní, takže tiež je to pre mňa dôležitý earnings, nebudem ho študovať, ale zaujíma ma vlastne čo povedia. Ďalej tam je McDonald's, taká klasika, nuda, dividendovka, ale tiež môže doručiť pekné výsledky. A po uzavretí tam CoreView, OpenDoor, náš milovaný z Discordu. Je tam Coinbase, Mercado Libre a taktiež SoundHound, ktorý je taktiež taká nová spoločnosť na našom Discorde, ktorú som začal spomínať a tiež akože narastla o pár percent pár dní potom, ako som o nej hovoril. Takže tiež zaujímavá spoločnosť, ktorú budem sledovať. A v piatok tam nie je asi nič také, čo by ma zaujímalo. No a každopádne toto bude záver videa a vlastne ešte predtým, ako to úplne ukončiť, tak by som každého z vás chcel pozvať na náš Discord a to z dôvodu toho, že komunita, ktorá sa tam buduje, je naozaj úžasná a pokiaľ si trader, tak vlastne každú stredu tam máme trading cally, ktoré vedie jeden chalan z Discordu, ktorý sa tradingu celkom dlho venuje a celkom mu to ide, tak vlastne sú tam cally, kde som aj ja súčasťou a taktiež sa tam zapájam do určitých vecí a tém a taktiež sa tam s vami rozprávam. Takže až chceš, tak sa pripoj na Discord, či už kvôli tradingu alebo kvôli komunite a vidíme sa budúcu nedeľu. Ahojte.